videa z Minecraftu. Dnes vám ukážem zo pár trikov, ale novších. Pozrite, ako som to spravil. Pozrite, a veľké stromy, potom posteľ, akože to je perina, a potom toto sa potom jesť. Čiže tak. Sa dá. Aj po dverách. Len ťažšie. Pozerajte. Víte, ako som to spravil všetko? Čiže vám ukážem prvé vagón. Takže to som spravil takto. Tak. A tak. A ešte som vám niečo chcel ukázať. Volám to odstreľovač. Odstrelilo to Creepera. Bojím, že Creeper toto, že mi vybuchne, ale ja mu to zabránim. Tak už zomrel. Tak ešte raz vám ten ukážem trik. Tak pozrite. Tak ukážem vám to s niečím iným, s pigmenom. Teraz sa to tu nevydarilo. Takže pozrite, ako to odstrelí. Takže ideme na vec. Takto sem postavíte, dajte sem kravy, proste tu dáte jednu tak, potom tu dáte, ho buchnete a on odletí. A teraz vám ukážem tieto triky. Musíte si zobrať tmavé drevo a tu dá proste tieto fence, potom tu ploché okná a dvere. A teraz ideme na toto s čestkou, vagón s čestkou. Takže musíme takto. Postaviať. Čiže takto. Proste máte vagón s čestkou. Pozrite. Dá sa na ňom aj sedieť, ale ja to zničím. Toto je akože ohnisko. To sa robí takto, že sem dáte sviečku a sem takto loďky. Po hociakej strane. Tak. Napríklad takto. To je ohnisko. Tuto je posteľ, sa v nej vyspím, ako mi vyzerá. Proste to je ľahké. Že sem dáte koberec. Proste musí byť v zemi. Takto. Zase sa mi to nedarí. Teraz sa mi už to vydarí.
nevidím ubohnúť. Čiže už to mám. Zničíte, sa vyspíte. Ten normálny. Čudné. Ja je to pod postelou, mi buchol Creeper. Už tedy buchol Creeper. Tak potom tie veľké stromy, to je posledné. Čiže proste zoberete si tieto veci. Stačia iba 3 veci. Najprv dáte strom, na strom dáte 2-krát. Sem nižšie dáte takto. Tie dosky. Toto zničíte. A ho proste rýchlo zasadíte. A vyrastie veľký strom. Takže vidíme sa v ďalšom videu opäť. Takže čau.